čo je to definícia mieru podľa ruskej propagandy. Na Ukrajine je vojna, a špeciálne na Slovensku sa o mieri hovorí o mieri veľmi veľa. Paradoxne najviac hlasno kričia slovo mier ľudia, ktorí najviac veria ruskej propagande a obhajujú alebo zľahčujú ruskú agresiu na Ukrajine. Na Slovensku je najvyššie percento ľudí, ktorí veria ruskej propagande, chýba im kritické a analytické myslenie a nevedia rozlíšiť ani dve protichodné veci, vojna a mier. Hoci možno vnímať ako pozitívne, že Robert Fico v EÚ a na základe domácej politiky Ukrajinu podporuje, na verbálnej úrovni aj naďalej veľmi hlasno hlása ruskú propagandu o mieri. Je to ďaleko viac nebezpečné, ako keď bol v opozícii, pretože ako najvyššie postavený politik dostáva veľký priestor v médiách a má vysokú sledovanosť na sociálnych sieťach. Aký je môj názor? Áno, aj ja chcem mier a čo najrýchlejšie, ale nie taký, aký hlása ruská propaganda. Tiež je veľmi smutné, že na nenávisnej antiukrajinskej rétorike sa dajú získať politické body preferencie. Napríklad politička za stranu Smer Monika Beňová v rámci predvolebnej kampane do eurovolieb v Reporte tvrdila, že Európska únia robí najväčšiu chybu to, že finančne podporuje Ukrajinu, aby mohla viesť vojnu proti Rusku. Za takýto, krásny, cynický výrok by sa nemusel hanbiť ani ťažkokovaný neonacistický politik. Pani europoslankyňa nepochopila, kto je v tomto konflikte agresor a kto obeť a nepochopila, že nie Ukrajina napadla Rusko, ale Rusko Ukrajinu. Z etického hľadiska je trestuhodné a odsúdeniahodné, ak sa akýkoľvek politik vyjadruje takýmto spôsobom, keď obhajuje ruskú agresiu a vojnové zločiny. Podobnými výrokmi ako Beňová sa netají ani Robert Fico. Čo pod pojmom mier myslí ruská propaganda alebo prokremelskí politici? Predovšetkým im vadí, že Ukrajina sa bráni ruskej agresii. Chceli by odoprieť právo Ukrajiny sa brániť. A to hlavne tým, aby Ukrajina dostávala podporu vrátane vojenskej. Ľudia, ktorí veria ruskej propagande, nechápu, že Ukrajina sa brániť môže len vojensky. Kým ruskej propagande a proruským politikom veľmi vadí, že Ukrajina má tú drzosť a opovážlivosť sa brániť pred ruskou agresiou a to vojenskými prostriedkami, predsa ako inak, na strane druhej strane som zo strany proruských politikov ako napríklad Fico nikdy nepočul, že vyzval, aby Rusko ustúpilo od agresie. Ruská propaganda myslí pod pojmom mier odoprieť Ukrajine právo sa brániť. Slovo mier sa pod vplyvom ruskej propagandy riadne sprofanovalo. Ruská propaganda pod pojmom mier myslí iba obhajovanie a legitimizovanie ruskej agresie na Ukrajine. Čo pod pojmom mierové rokovania myslí ruská propaganda? Ruskí propagandisti ako napríklad vášnivý obhajca ruskej agresie a kremelský influencer Eduard Chmelár radi omieľajú to, že zlý Západ nechce mierové rokovania medzi Ukrajinou a Ruskom. V prvom rade môj osobný názor je taký, že som za mierové rokovania. Nechcem ale také mierové rokovania, ako si praje Kremeľ a kremelský influencer Eduard Chmelár, kde by došlo vo všetkom len k vyhoveniu požiadaviek Ruska bez toho, aby sme sa na názor pýtali Ukrajiny. A znovu je tu divný paradox, že tí, ktorí najviac hlasno volajú po mierových rokovaniach, sú práve prokremelskí propagandisti a politici ako napríklad Fico, ktorí šíria nenávisť proti Ukrajine a obhajujú alebo bagatelizujú ruskú agresiu a vojnové zločiny. V rámci mierových rokovaniach nemôžeme vyžadovať od Ukrajiny, aby stiahla všetky zbrane a Rusi nech si všetky zbrane a muníciu na Ukrajine ponechajú. Služobníci Kremľu ako Chmelár, Fico a Danko si ale predstavujú mierové rokovania presne takýmto spôsobom a ani sa tým netaja. Ďalšia vec, že Rusko je to posledné, ktoré chce mierové rokovania. Potreba mierových rokovaní nie je téma ruských politikov. Rusko vždy šírilo odlišnú propagandu doma a na západe. Kým ruská propaganda na západe sa snaží budiť dojem, že Rusko chce mierové rokovania, naopak v doma ruskí politici nehovoria o mieri ani mierových rokovaniach ani slovo, pretože by to brali ako slabosť a ruské štátne televízie hovoria o potrebe okupovať nielen Ukrajinu, ale postupovať aj ďalej na západ, anektovať pobaltské krajiny, anektovať západnú Európu, vyzýva zhodiť atómové bomby na Londýn, Washington DC a tak ďalej. Áno, dobre počujete, je to dosť častá téma ruských štátnych televízií a propagandistov, kedy vyzývajú ruskú vládu, aby zhodila atómovky na západné mestá. Tiež je silne naivné si myslieť, že tak zločinecký režim ako Rusko by aj akékoľvek mierové zmluvy o prímerí dodržalo. So satanom sa zmluvy nepodpisujú. Prímerie by bolo výhodné len pre jednu stranu, len pre Rusko, aby navyrábalo zbrane, doplnilo muníciu na ďalší útok. Neviem, kde sa berie toľko cynizmu v ľuďoch, ktorí veria ruskej propagande, keď chcú takto predlžovať vojnu a pomáhať ruskej agresii. Tiež vidíme, že Západ urobil obrovskú chybu aj pri minských dohodách. Minské dohody mali na Rusko len taký vplyv, že získali čas na výrobu zbraní a munície, aby napadli celú Ukrajinu. Je teda naivné si myslieť, že akékoľvek zmluvy o prímerí Rusko dodrží, keď ich už raz porušilo. Ruská propaganda ľudí klame.
Ak by demokratické krajiny pristúpili na hru Ruska, potom by sa vytvoril nebezpečný precedens, potom by sa zosypala bezpečnostná architektúra celého sveta a akýkoľvek lokálny diktátor by ako silnejšia krajina napadol slabšiu krajinu a očakával, že mu to medzinárodné spoločenstvo neskoršími mierovými rokovaniami nejako odpustí a legitimizuje jeho anexiu. Takéto niečo by malo za následok vojen po celom svete, ako tomu bolo za druhej svetovej vojny. Zhodnotenie súčasného vojenského konfliktu Rusko-Ukrajina. Všetci by sme si priali, aby tento vojenský konflikt skončil čo najskôr. Bohužiaľ žiadne ľahké a rýchle riešenia na tento konflikt neexistujú. Druhá svetová vojna trvala 6 rokov. Rusko-ukrajinský konflikt odhadujem na dĺžku 3 až 6 rokov. Čo som očakával, že demokratické západné štáty budú schopné rýchlejšie prispôsobiť svoju ekonomiku k vojenskej podpore Ukrajiny. Zrejme za to môžu aj zlé politické rozhodnutia. Zvláštne, že ako si EÚ stíchlo riešenie spoločného nákupu munície pre Ukrajinu. Dosť možné, že to blokoval Orbán. Slabá flexibilita Západu zbytočne predlžuje vojnu. Obe strany majú veľký problém s nedostatkom munície a munícia zohráva najviac dôležitú rolu v tomto vyčerpávajúcom konflikte. Sankcie proti Rusku určite významne decimujú ruskú ekonomiku. Nesúhlasím s analytikmi, ktorí tento faktor podceňujú. Stačí to na veľmi významné obmedzenie ruskej armády, avšak nestačí to na úplný kolaps. Málo kto si uvedomuje aj veľký význam sankcií Západu proti Rusku už v roku 2014. Boli veľmi bolestivé a efektívne obmedzili a demotivovali Rusko s odložením invázie o 8 rokov. Odhadujem, že po 3 až 5 rokoch od začiatku vojny na Ukrajine môže dôjsť aj k veľmi vážnemu ekonomickému kolapsu Ruska. Aký je reálny názor Fica na Ukrajinu? Je dosť možné, že Fico sa rozhodol pomáhať Ukrajine pod tlakom nielen strany Hlas, ale aj pod tlakom predstaviteľov strany Smer ako napríklad Robert Kaliňák. Eticko-filozofický rozmer konfliktu na Ukrajine. Fandenie ruskej agresie na Slovensku. Slovensko je krajinou s percentuálne s najväčším podielom fanúšikov ruskej agresie na Ukrajine. Nie je to dobré, pretože môže sa stať, že Slovensko si kolektívnu karmu veľmi zaťaží. Niečo ako v úvodzovkách Boží trest na Slovensko nemusí byť nič nereálne, ak budeme takto schvaľovať či zmenšovať vojenskú agresiu a vojnové zločiny Ruska. Hybridná vojna, alternatívne média, antivaxerstvo. Pozeral som si štatistiky a Slovensko je druhé od konca v zaočkovanosti proti covicu spomedzi krajín EÚ. Príliš vysoké percento ľudí na Slovensku verí, že celý COVID vytvoril Bill Gates, aby nás mohol otráviť a začipovať vakcínami. Čo sa týka hybridných hrozieb, sme na tom na Slovensku najhoršie. Na strane druhej, aby sme boli objektívni, ani médiá hlavného prúdu v niektorých konkrétnych oblastiach nie sú objektívne. Niektoré médiá hlavného prúdu o téme ekológia a ochrana prírody šíria rovnaké množstvo hoaxov a propagandy ako alternatívne médiá o covide. Pozitívum alternatívnych médií bolo to, že necenzurovali informácie o korupcii v ochrane prírody. Každý typ médií je objektívnejší v nejakej inej téme. Je veľká hanba, že v nejakom parametri dokonca alternatívne médiá predbehli mainstreamové. Podobne je to aj s politickými stranami. Každá politická strana je v nejakej oblasti a v nejakom parametri dobrá a v druhom parametri totálne pohorí. Keď sa spriemerujú všetky parametre u politických strán, tak prídeme na to, že menšie zlo medzi politickými stranami prakticky ani neexistuje.